Leto sa pomaly blíži a možno si mnohí z vás povedali, že je práve najvyšší čas dať svoje telo do poriadku. Ak si myslíte, že práve dieta je najlepší spôsob, ako sa zbaviť prebytočných kilogramov, určite sledujte náš rozhovor. Dnes sa v ňom budem rozprávať s doktorom Borisom Bajrom, ktorý nám prezradí, či existuje taká dieta, ktorá naozaj má zmysel a ktoré sú tie najvyhľadávanejšie. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Tak s čím vás kontaktujú klienti ako prvé, keď za vami prídu, že chcú schudnúť, tak sa pýtajú práve, že aká je tá dieta, prostredníctvom, mm -hmm. ktorej schudnú. Je to prvá otázka? Pýtajú sa často na takú tú magickú dietu, ktorá im konečne pomôže. Zväčša ku mne chodia tak ľudia už uh, rozrobení, to znamená, že už zo pár diet vyskúšali. Uh, čo je niekedy napokon oveľa ťažšie, pretože ten metabolizmus im vie lepšie a rýchlejšie zareagovať, v úvodzovkách lepšie, na tú dietu. Čiže keď napríklad niekto uh, skúsi prvýkrát nejakú práškovú dietu, ktorú zahradujeme medzi hlúpe diety, tak prvýkrát môže schudnúť 35 kg, mm -hmm. po následnom jeho efekte, ktoré telo absolvuje, už schudne potom iba 21 kg a do tretice schudne už len 14 kg. Deje sa to pomerne bežne. A je to späte s tým, že telo sa naučí nejakým spôsobom rýchlo adaptovať na ten stav, kedy má menej živín. Takže s takýmto telom sa vám potom pracuje ako náročne, keď niekto mm. príde a už všetky možné diety vyskúšal. Áno, zväčša potom musí vyskúšať tzv. reverznú dietu, kedy naopak musí prijať viac kalórií, ako by si prijal a naopak nemá byť v deficite kalórií mm. a niekedy sa môže stať, že priberie počas tejto reverznej diety. No to sa im určite nepáči. A pravda? určite to neradi počujú, áno, <laughs> keď prídu za mnou a, a ja im poviem, že možno priberú, hej. Dobre, tak čo sa bude diať potom, povedzme si teda možno práve nejaká z tých vyhľadávaných, po ktorých by niekto siahol, tak si mm. môžeme ich povedať možno nejaký rebríček 5-6 a my sa budeme venovať potom tým, ktorí obsadili tie prvé mm -hmm. priečky. Jasné. Uh, taktože, uh, chudnutie nie je nič, čo by sa vymykalo fyzikálnym javom, ktoré máme na svete. To znamená, že máme nejaký výdaj energie, máme nejaký príjem energie. Ak máme ten príjem energie nižší, ako je výdaj energie, samozrejme chudneme to je tá ako keby základná teória, tá prax je pomerne komplexnejšia. Na to, aby sme dosiahli ten kalorický deficit, čiže znížený príjem energie, aby sme mali teda nižší príjem ako vyšší výdaj, keď hovoríme iba o dietách, nie o pohybe, tak tam sú také, že diety, ktoré majú nejaký svoj trend, že sú trendy v určitom období, v určitej dobe. Mm -hmm. Ten trend v tejto dobe je Carnivor Dieta, to je taká novinka, kedy ide vlastne v odporúčaniach o opačné odporúčania, ako máme bežne, že štandard také tie asociácie, či už sú to kardiologické spoločnosti, obezitologických spoločnosti, mm. diabetologické spoločnosti a tak ďalej, tak tie odporúčania sú také, že mali by sme hlavne prijímať rastlinné zložky potravy, k tomu pridať aj nejaké živočišné zložky a tá carnivor dieta robí opak. Že zakazuje druhú väčšinu rastlinných zložiek a preferujú jedenie mesa. Preto sa to volá, že karnivor mm -hmm. ako mesožravec. Nie sa bližšie potom dostaneme, či to mm -hmm. je jedna. To je potom jedna. ďalšia. Mm -hmm. Druhá, taký evergreen stále už pra, je... Práve, presne pravý opak by sme mm -hmm. mohli povedať. Vegánska ráve. dieta. Mm -hmm. Je to už pomerne akože, uh, roky uh, trendy a... Uh, je to teda opak toho, že nejedia sa vôbec živočíšne zdroje potravín. A ďalší taký typ diet, ktorý je teraz trendy, je fasting alebo pôstenie. To znamená, že človek má nejaké okná, kedy sa pôstí, okna, kedy je. Čiže môže to byť okno, ktoré je počas jedného dňa, alebo to môžu byť aj dlhšie dni. Tých okien tam je viacero druhov. To si ja zrejme asi preberieme dôsledne pri tej, pri tej diete. No a štvrtú, ktorú by som možno povedal a tiež je evergreenom, je, je low carb dieta, nízkosacharidová dieta, keto dieta a rôzne alternatívy tohto. Ono teda štandardne, keď sa na tým človek hlbšie zamyslí z hľadiska nejakej biológie, tak Mm, tam nie je žiadna magia ani v jednej tejto diete. Že prečo ľudia chudnú pri týchto dietách je to, že sa zniží množstvo kalórií, ktoré príjma. To znamená, že keď niekto naskočí na tú karnívor dietu, ktorá už teraz môžem povedať, že je extrémne riziková z hľadiska zdravia, tak vlastne vylúči cestoviny, vylúči chlieb, vylúči zemiaky, vylúči ovocie, drývečinu ovocia a tým pádom príjme menej kalórií, lebo vylúči určite zdroje energie. Tak sa im môžeme teda venovať. Prvé teda karnivor. A Dobre. povedali sme všetko, čo sme vylúčili, tak si povedzme, čo nám ostalo, okrem toho mesa. Ostali tam nejaké vajcia. Vieme, že sa tiež delia vlastne, že tí, ktorí sú striktní, napríklad nepovolujú vajcia, alebo teda povedzme tie produkty, ktoré vypadnú zo zviera, tí, ktorí sú menej striktní, tam napríklad povolujú. Jo. A druhá väčšina tých karnivor diet je založená naozaj na mese, na rybách, na vajíčkach, niektoré druhy ovocia, med a minimum zeleniny. Naozaj, že tí, čo aj povolujú nejaké množstvo, tak je to, že minimum zeleniny. Tá ich teória je v tom, že rastlinné zdroje obsahujú tzv. antinutrienty, čiže látky, ktoré nám zabranujú vstrebávať dôležité živiny pre telo. Tie antinutrienty naozaj existujú v týchto rastlinných zdrojoch, ale my si musíme uvedomiť, že to sú všetko dáta, ktoré máme z nejakých mechanistických štúdí zo štúdí na petrihomiskách, na skumavkách a na menších zvieratách a, a reálne sú to skôr také nejaké fyziologické fakty. Čiže áno, že, že obsahuje napríklad fazula, obsahuje fitáty. Fitáty sú látky, ktoré zabraňujú strebávaniu niektorých minerálov. Áno, ale v praxi, či sa to deje, tak odpovede tá, že skôr nie a skôr, keď si vieme dobre pripraviť napríklad tie strukoviny, tak to množstvo týchto antinutrientov znížime na minimum. Že ono je to aj otázka toho množstva, koľko je tam tých antinutrientov. Že viete, že áno, že sú tam nejaké antinutrienty, ktoré môžu na uh, rastrebaniu, ale koľko toho. ich tam uh -huh. je. To je to isté, ako keď, hej, že reálne v banáne identifikujete látky, ktoré môžu byť potenciálne karcinogénne. Hej, ale že koľko ich tam je a za akých okolností sú karcinogénne. Čiže naozaj je to o tom, že uh, ľudia často ťahajú takého bežného smrteľníka za nos a, a strašia. A to je to, čo ja robím, že veľmi nerád a som skôr na to háklivý, preto aj som spomenul túto dietu, lebo ono v skutočnosti ide o eliminačnú dietu. Čiže človek eliminuje veľké množstvo zložiek, najmä teda sacharidov. Preto aj často ľuďom sa polepší napríklad trávenie, keďže že ja som mal problém s trávením, prestal som jesť zeleninu, polepšilo sa mi. To bude určite tými antinutrientami. Mhm. Ale to vôbec tak nemusí byť. To môže na druhej byť. strane niekto povie, že meso sa dlho rozklada práve s tým trávením by mohol byť ja problém. Sa, ja, čo, na to mhm. máme data, hej, že, že keď sa potrebujeme napríklad na riziko rakoviny hrubého čreva, tak ľudia, ktorí jedia viac uh, mesa a najmä spracovaného, majú vyššie riziko rakoviny hrubého mhm. čreva. Čo to znamená, že, že áno, sú tam látky, ktoré škodia nášmu črevu. A, a, a teda tie uh, látky, ktoré obmedzia v tejto diete a eliminuje napríklad niektoré zdroje že sacharidov, ktoré sa môžu potom naštiepiť črevnými baktériami a môžu naozaj spôsobovať u niektorých jedincov, že plynatosť, bolesti brucha mm. a teda. A tým pádom ľudia hovoria, že áno, že zlepšilo sa mi. A to nie je otázka tej diety, to je otázka, že eliminoval strašne veľké množstvo živín. Mm. Čiže Dá sa to robiť aj rozumnejšie, ak má niekto ťažkosti, pretože ak jem iba živočíšnu potravu, tak mi tam chýbajú niektoré vitamíny, minerály a živiny, ako je napríklad vláknina, ktoré máme jasné data, že zlepšujú zdravie a ochraňujú naše zdravie. Takže toto je taký ten najdôležitejší fakt. Čo sa týka toho, že prečo ľudia pritom schudnú, tak štandardne proste jedia menej kalórií a zároveň tým, že je tam že je veľa mesa, rýb, a vajíčok, a niektoré mliečne potraviny, napríklad tie zakysnuté ako kefír alebo jogurt sú tam povolené, tak to sú zdroje bielkovín. Takže... Môžu si povedať pre ilustráciu oka toho diváka, ako vyzerá taký deň na tanieri, aby to mm. vedel, lebo naozaj niekto si povie to naozaj jem na raňajky meso, na desiatu, na obed, na olovrand, aj na večeru. Áno, áno, štandardne. Oni jedia, že, že vajíčka, dajú si potom na desiatu kefír, na obed jedia meso, po tréningu si dajú nejaké ovocie, ktoré je povolené, a, a, potom na večeru si dajú znovu vajíčka. že takto reálne funguje ten ich režim. A my sme videli už teraz aj v kardiologických žurnáloch také, také že to, že case study, čiže jeden prípad ľudí, mm -hmm. kedy, a je ich už viacero, že keď začali karniór dietu, tak sa im zvýšil ten zlý cholesterol, ten LDL cholesterol niekedy až trojnásobne. Uh, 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 to znamená, že... A to, to nie je len LDL cholesterol, máme tzv. Že kalciové skóre, ktoré nám hovorí o tom, že koľko reálne skôr tenia tepien máme, máme, v tejto oblasti hrudníka, to sa, to sa robí s technikou cez radiačné žiarenie a sa im zhorší, že 10 pri karniór diete. Čiže a potom, keď naopak sa vrátia do tej odporúčanej diety tí, tí pacienti, tak sa im to všetko zlepší. Takže naozaj netreba sa s tým zahrávať, pretože tieto zdroje živín, ktoré som spomenul, ja som spomenul tie bielkoviny preto, lebo naozaj, keď máme vyššie množstvo v strave, tak nám to bráni pri diete chudnutiu svalovej hmoty, čo je veľké pozitívum. Ale zase naopak, tým, že živočíšne zdroje sú hlavne zdrojom nasýtených tukov, lebo a z rastlinného sveta áno, máme niektoré zdroje olejov, napríklad kokosový olej, ktorý obsahuje viac nasýtených tukov, ale drvia väčšina obsahuje tie nenasýtené tuky, ktoré sú spájane skôr so zdravím. Naopak, keď si dáte nejakú, e, ja neviem, že e, hovedziu časť, ktorá je obrastená tukom, tak tam bude viac toho nasýteného tuku. A my by sme mali mať toho nasýteného tuku cca do 10% v dennom kalorickom príjme. A títo ľudia, ktorí prijímajú karnivór dietu, to majú často že násobne vyššie. A tým pádom sa naozaj vieme, že čím viac máme nasýtených tukov v strave, tým viac sa nám zhoršuje ten, ten profil. Mm -hmm. Tento hit vlastne prišiel, lebo by som povedala, že je populárny najmä v Spojených štátoch Áno. a hovorí sa, že ľudia, vlastne, ktorí majú nejaké autoimunitné ochorenia, respektíve psychické problémy, to používajú ako nástroj na liečenie. My sme spolu teraz, že to už viac menej škodí, kde to škodí, čo si myslíte práve tieto dve oblasti nejakým spôsobom, čím to naozaj môže liečiť alebo si to naozaj psychicky nejakým spôsobom len podmienili hmm. a no, to im pomohlo. No, takto, že ono už samotné schudnutie môže pomáhať pri mm -hmm. autoimunitných ochoreniach alebo pri psychiatrických ochoreniach, čiže vieme, že, že áno, že vyššie množstvo tuku v tele môže spôsobovať zápalový stav, môže zhoršovať aj psychiku človeka, čiže toto je jeden faktor. Druhý faktor je, že naozaj mohli mať v tej rastlnej strave niečo, čo im nerobilo Nevinom. dobre, ale to sa dá vyriešiť oveľa tak, že, že jednoduchšie a menej riskantne ako karny ornitol. Mm -hmm. Aké druhé mesa môžeme naozaj hoci, hoci ktoré jesť či je to kuracie, či je to braučové že naozaj na ten tanier si môžeme dať aké chceme alebo len teda napríklad niekto stejky a hovedzinu, mm. ako to je? V rámci tej karnivor diety mm -hmm. tak oni preferujú viac tie červené mesa čiže to sú tie, ktoré majú aj viac tých nasytených tukov a sú viac spájane so srdcovým rizikom uh, ale teda viac menej je to o tom, že to meso je povolené v uh, akomkoľvek množstve a aj biele aj červené Mm -hmm. Čo hovoríte na také tvrdenie, ktoré som našla napríklad u privržencov tejto diety, že ak budeme jesť tieto štyri veci, budeme najzdravšie a teda sú natoľko podstatné a zdravé, respektíve potrebné pre optimálny chod, že nám netreba nič iné. Sol, voda, vnútornosti a meso. Mm -hmm. Stretli no, ste sa niekedy s takým tvrdením, hovoríte, čo by ste nám povedali? Takže sol potrebujeme, mm -hmm. určite, vodu jasné, že potrebujeme. A pomerne veľa dôkazov máme u tých veganov, ktorí to dodržiavajú už dlhé roky a ak majú dobre nastavenú tú stravu, čo sa asi za chvíľu k tomu dostaneme, že to nie je až také jednoduché, mm -hmm. tak uh, vedia prežiť aj bez mesa. Takže v tomto by som si dovolil, alebo bez vnútornosti, takže v tomto by som si dovolil oponovať. Ale áno, že meso aj vnútornosti obsahujú látky, ktoré potrebujeme. Uh, či už sú to niektoré, skupiny, niektoré vitamíny skupiny B, čo sú rozpusné v, v, vode vitamíny, ale aj niektoré iné živiny, ako je železo, ktoré je hemované, ktoré sa nedostáva z rásených zdrojov potravín. Ale teda, že nie sú to úplne esenciálne e, látky. My vieme, že esenciálne, tie, ktoré si nevieme vytvoriť, máme 9 aminokyselín, máme dve masné kyseliny z hľadiska tukov a zo sacharidov nemáme prakticky žiadny, iba glukózu, ale tu si vedelo vytvoriť. Uh -huh. Tak koľko by sme mali mať toho mesa optimálne na tanieri, nech nepreháňame nech to teda je podľa vás teda naozaj keď túto dietu budeme chcieť ukončiť, nech je to akože fajn uh -huh. Koľko podľa Ako vás? Akože mimo karnior diety uh -huh. Uh -huh. Áno, aby to bolo zdravé ja. uh, Tie odporúčania sú také, že uh, biele meso by sme mali mať 2 až 4 krát týždene na tanieri uh -huh. uh, pretože to biele meso nie je úplne spájané s tým rizikom srdcovcevných ochorení alebo rizikom niektorých druhov rakoviny. A hlavne ide o to, aj, ako ho máme pripravené. Hej? Že keď si dám, uh, ja neviem, že biele no. morčacie mm -hmm. prsia uh, na pare, tak je to niečo iné, ako keď si dám uh, bielu uh, morku s kožou a prepečem si ju do hneda, hej? že uh, To je sú, to sú rozdiel meso a meso. Jasné? A to červené meso... Je také, že raz až dvakrát mesačne je štandardne mm -hmm. asi, že tá jedna porcia, že to tak vychádza z tých štúdií, že do mm -hmm. nejakých 50 gramov týždenne. Dobre, tak by sme mohli teda prejsť na tú druhú. Teraz, mm -hmm. čo je presným protipolom, a to je teda tá vegánska, vieme možno povedať aj koľko percent ľudí sa jej drží, respektíve ako je na tom Slovensku, prípadne Čechy, ako je veľmi populárna? Mm -hmm. Tieto dáta nemám, že koľko je to na Slovensku v Čechách. Viem, že v zahraničí, v niektorých krajinách to dosahuje do 10 percent. Mm -hmm. a, a sú štandardne aj krajiny, kde majú že hlavne rastlinnú stravu, ale nie len rastlinnú stravu, pretože tam až tak neriešia také veci, že čo je zdravé, alebo že čo by som mal jesť, ale čo mám k dispozícii. Mhm. že stále svet nie je iba západná kultúra, ale, ale je to reálne aj o tom, že čo majú. Dokonca niektoré ešte také tie staršie kmene lovcov a zberáčov. E, také najviac študované sú, že kmeň Hadza v Tanzánii, mhm. tak tí majú takú, že rozličnú strávu podľa sezóny. Že keď majú sezónu lovov, tak jedia viac zvieracích zdrojov a keď majú sezónu zberania, tak jedia viac vlákniny, viac rásených zdrojov, dokonca majú niekedy v strave až 100 g vlákniny. Hej? čiže majú aj veľkú diverzitu toho mikrobiomu črevného, takže, takže... Na tie podmienky je a... to tam mali asi normálne tým, že oni sú vlastne prispôsobení k tomu prostrediu. A oni tam neriešia, že čo jedia, oni jedia mm. to, čo majú k dispozícii. A z hľadiska nejaké... Taktože, tá vegánska strava, že teoreticky je to veľmi uh, zaujímavé, aj z etických uh, dôvodov, aj z tých ekonomických, uh, aj z tých možností... Pre niekoho, Tak z, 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 z časti aj zdravotných, ale ja som zástanca nejakého stredu, že mali by sme mať hlavne teda rastlinné zdroje, ale mali by sme mať aj živočíšne zdroje, lebo tie odporúčania môžeme robiť plošne. Je, že naozaj, kebyže robím niekomu individuálny jedálniček a viem nastaviť tú vegánsku dietu, áno, viem to spraviť. Ale plošne odporúčania nemôžem to spraviť, pretože my v medicíne sa musíme pozerať nielen na tú vedeckú stránku, že čo nám vyjde štatisticky signifikantne, čiže naozaj, že významné z hľadiska štúdí, ale čo je klinicky významné. Čiže keď by ste sa dostali do ambulancie všeobecného lekára, máte tam priemerného pacienta, nie takého, ktorý príde za vami, že viete, lebo to je, že už keď niekto príde za mnou, už má nejaké znalosti z výživy a už aj chce niečo zmeniť. Keď prídete ku všeobecnému lekárovi a povie vám, že máte LDL cholesterol 4,5, mali by ste zlepšiť svoju stravu. A on by vám povedal, že začnite vegánskou dietou, tak je to pomerne ťažká dieta na dlhodobé udržanie. A tie dáta hovoria o tej klinickej udržateľnosti, že jeden z 5000 ľudí ktorý takto príde, že bežný človek uh -huh. tak udrží tú vegánsku dietu, čo je pomerne malé množstvo uh -huh. a to je, to je štatistika iba, že z hľadiska uh, zabranenia vzniku rakoviny hrubého čreva. Čiže keď by ste odporučili vegánsku dietu, jasné, zlepšuje to riziko uh, rakoviny hrúbeho čreva, ale tá tá klinická významnosť je pomerne malá, lebo je to ťažké udržať dlhodobo. A je to aj ťažké zostaviť, pretože tam máte deficit niektorých vitamínov, niektorých minerálov, niektorých aminokyselín, ktoré v tých rastelných zdrojoch sú v menšom množstve, najmä tých esenciálnych, vždy tam jedna chyba, lebo je teda v menšom množstve, je tam menej omega-3 masných kyselín, vápnika, zinku, železa, čiže ako keby je to pomerne ťažké nastaviť. Aj skúseným dietologom je to pomerne ťažké nastaviť. Mm -hmm. Tak uh, vieme, že je to teda založené primárne na tých rastlinách mm. a tak ďalej. Ono niekto ešte rozlišuje vegán, vegánstvo, teda jedno je tiež opäť striknejšie. Ako to druhé, povedali ste aj teda nejaký, uh, opäť uh, aký sa nám tu črta problém, keď niekto to dlhodobo užíva, tak uh, do čoho to môže až vyúsiť? Bola tam rakovina spomínaná, čo sa môže stať, aké nejaké rizika vlastne nesie zo sebou táto Pri dieta? Pri vegánskej diete, mm -hmm. tak to tam sa znižuje riziko rakoviny, hrubého čreva spomínanej, ale k čomu to môže prísť, tak ku, ku zniženému množstvu živín, ktoré v tele môžu byť. Čiže napríklad, keď máte málo omega-3 masných kyselín, tak máte málo protizápalových látok. Mm -hmm. Čiže tam sa môže stať to, že, že máte z, z tých protizápalových látok je teda viacero, ale jedné z tých najdôležitejších sú omega-3 masné kyseliny v krvi a práve tých môžete mať málo, lebo tých zdrojov zrasených je, je veľmi málo také, čo vám zlepšia pomer omega 6-omega 3. A ďalej môžete mať menej aminokyselín strávených, že môžete začať chudnúť svaly, môžete prestať budovať svaly. A čo je z hľadiska napríklad staršieho pacienta, to je ten, čo je rizikovejší, o ktorého sa máme čo najviac starať, tak je to, je to pomerne riskantné, aby mi stratil svalovú hmotu, pretože tomu toho drží vitálny. My vieme, že množstvo svalovej hmoty je spájane s, s prežívaním. Čiže keď napríklad je hospitalizovaný človek, ktorý má viac svalovej hmoty, oproti tomu, čo má menej svalovej hmoty, má významne väčšiu šancu, že prežije tú hospitalizáciu. Lebo tá svalová hmota obsahuje bielkoviny, ktoré keď stratí, tak ho nedostanú do zdravotného rizika ohrozenia života ako toho, čo tie, tú svalovú hmotu ešte nemal. Takisto je tam riziko zvýšenej osteoporózy. A osteoporóza je spätá práve s tými zlomeninami, ktoré sú vlastne príčinou umrtia veľa ľudí, ktorí sú starší. Uh -huh. uh, niektoré články spomínajú výhody ako zlepšovanie výdrže, budovanie svalov, môže pomôcť stratiť teda, ako sme hovorili, aj prebytočnú hmotnosť, ale naberať aj tie čisté svaly. Hmm. Stačí to? Alebo niekto keby sa povedal, že však toto všetko prináša táto dieta. V rámci e-glasy diety? diety je pomerne ťažké naberať svaly. Uh, zväčša sa stretnete s takými tými tými anekdotálnymi dôkazmi, že športovec, ktorý sa zlepšil v svojej mm -hmm. výkonnosti, ale on už predtým jedol živočíšne zdroje. On vybudoval tú svalovú hmotu ešte predtým, ako sa stal vegánom, a možno iba to stojí za tým, že schudol na tej vegánskej diete, že sa mu zlepšila výkonnosť. Mm -hmm. Čiže je to pomerne ťažké, ale akože dá sa to aj na vegánskej diete aj vegetariánskej diete. Ide hlavne o to, aby sa kombinovali tie dôležité zdroje bielkovín, aby tam vznikol ten aminokyselinový profil, to množstvo tých aminokyselín, ktoré začnú budovať svalovú hmotu a spustia to budovanie všeobecne, mm -hmm. nielenže aby sa budovalo. Tak povedzme ešte nejaké možno mýty, ktoré sme nespomínali, mm -hmm. alebo niečo, čo vás napadne, že to je hlúposť, teda naozaj niektorí sú presvedčení, že je to tak. Z hľadiska tej vegánskej diety. Mm -hmm. uh, tam ide aj o to, že niektoré tie štúdie sú uh, ovplyvnené tým, že sú dotazníkové a že sú aj späté s nejakými inými faktormi. To znamená, že keby ste si, lebo teraz je akože trendy, znova tá vegánska dieta kvôli niektorým dokumentom na, na rôznych platformách a, a, je to kvôli tomu, že keď sa pozrite, že vegáni alebo tí, čo sa rozhodnú pre vegánsku dietu, často sa rozhodnú z nejakého dôvodu, že už predtým napríklad mali riziko nejakého ochorenia a tým pádom vedia lepšie dodržovať dietu ako ten šežravec. Potom, že sú to často inteligentnejší ľudia, často vzdelanejší ľudia ktorí si vedia nejakým spôsobom nastaviť a udržiavať tú, tú stravu a nielen tú stravu, všeobecne životnú stravu. Sú to častejšie ľudia, ktorí sú fyzicky aktívni, že športujú. Sú to ľudia, ktorí vedia manažovať stres, vedia spať dlhšie. A naopak sú to ľudia, ktorí menej pijú alkohol a menej fajčia. A toto môže významne ovplyvňovať tie štatistiky a, a, tým, že tie štúdie hovoria jasne, že tí vegáni proste jedia menej kalórií, čiže preto sa nedostávajú do obezity a majú nižšie riziko na množstvo ochorení a sú, sú zdravší, ale kvôli tomu, že príjmajú menej energie. Aj teraz bol dokument, kde boli vlastne dvojičky, ktoré dávali na vegánsku dietu a všežravú dietu, ktorá bola akože minimálne spracovaná, ale čo v tej analýze nehovoria v tom dokumente, že tí vegáni v skutočnosti tie dvojčky jedli menej energie. Mm -hmm. a tým pádom tá štúdia nemá zmysel. Mm -hmm. Tak na záver opäť povedzme teda z hľadiska, nie tejto diete, ale všeobecne, keďže vy razite, da, ako sa rozprávame, ten zdravý životný štýl, tak z hľadiska neho, koľko by sme mali zjesť práve tej prílohy, respektíve mm -hmm. zeleniny. Vieme, koľko mesa sme boli pri tak teraz tá zelenina v rozumnom množstve. Úplne jednoducho by som povedal, že polka taniera by mala byť zelenina, ovocie, nejaká Štvrtka alebo väčšia štvrtka by mala byť nejaká komplexná príloha, čiže či už je to zemiak, nejaký, ja neviem, kuskus, -kus, bulgur, pšeno, cestovina, rýža a, a ten zvyšok by mal byť zdroje, či už bielkovina alebo tukov. Uh -huh. Tak by sme mohli prejsť ku nízkosachari ľudovej keto diete, teda pre niekoho známe mm. ako low carb. A teda tu je asi taký najpodstatnejší význam, respektíve slovo asi ketóza, teda ten metabolický stav, pri ktorom telo využíva na miesto sacharidov tuky, ako to palivo, tak poďme sa pozrieť teda na ňu. No, tam je aj tam sa tak, delí práve, ste to volali, že, jo, je to také že, ťažšie. Áno, že nízko dieta, máme že, že veľmi nízko sacharidovú, nízko stredne sacharidovú dietu, je to podľa pomerov sacharidov, ktoré sú stráve, ale teda v jednoduchosti, že takéto je tá najprísnejšia, kedy sa aj obmedzuje množstvo bielkovín, pretože z bielkovin môžu vznikať uh, glukoza, vlastne cukre, a môže to človeka že vykopnúť z tej ketodiety, čo si ľudia neuvedomujú. Že myslia si, že budú jesť meso, budú jesť ryby a budú v ketodiete, často nie. Že nebudú v tej ketóze, Mm -hmm. čo je ten stav, ktorý je, že, že telo funguje viac na ketolátky, či už srdce, mozog a, a zvyšné tkanivá. Takže a, je to extrémne náročné dodržiavať ketodietu. Keby som možo, mohol povedať, že z týchto die, čo sme zatiaľ spomenuli, možno je to aj najnáročnejšie. dieta má nejaké svoje významy a, z hľadiska kliniky a klinické dietológia, a to je najmä pri niektorých druhoch epilepsie, najmä u deťoch, kde sa to potvrdzuje, že to môže podporovať zdravie a môže to predchádzať ďalším záchvatom epilepsie. Niektoré štúdie, také že začiatočné, menšie, nemáme ešte, že rozhodné dôkazy sú pri niektorých druhoch rakoviny mozgu. Ale kebyže máme spraviť, že práva voľba tak stále by to nebola prvá voľba. Lebo jednak je to extrémne ťažké a jednak by tam mohli chýbať živiny určité, ktoré sú extrémne dôležité napríklad pri liečbe rakovinových ochorení. Takže, mm. takže keď to dieta je pomerne ťažká, je tam veľké množstvo tuku, je malá šanca, že tí ľudia budú jesť ten tuk, ktorý je že zdravý, čiže tie monojasiténe a polenojasiténe vlastné kyseliny a že obmezia to množstvo tých nasýtených tukov a preto sa často ľudia na keto diete, takisto ako som povedal pri karneol diete, dostávajú do veľmi zlého stavu lipidov v krvi a tým pádom do zvýšeného rizika srdcovciovných ochorení. Mm -hmm. Čo tu všetko vylúčujeme mm. vlastne? Aké vylúčujeme potraviny? Akékoľvek, zeleniny, ktoré tak... sú mimo toho, že sú zelené. Uh, viac je pri tej ketodiete, že sme sa mali dostať do 30 až 50 gramov maximálne denne. Čo Keby si človek napočíta, to je, že extrémne ľahké sa tam dostať. Čiže tam sa ovocie prakticky vôbec nie, pretože si dáte jablko a môžete mať 25 gramov cukru, a, a, hotovo no, pre niekoho. A... A zelenina, paradajky si dáte, môže vás to vyhodiť z ketózy, prílohy, to je absolútne tabu, lebo tam si dáte, ja neviem, že 60 g osených vločiek a už viete, že sa rozhodne nedostanete do takéto diety, takisto je to s rýžou alebo s cestovinami, takže tam sú tieto zdroje úplne obmedzené a tým pádom, že je to tak extrémne obmedzujúce, tak je to aj málokedy dlhodobo udržateľné. A preto sa chcem opýtať, ako sa tak človek vráti do toho pôvodného stavu, kedy by chcel tie sacharidy opäť zaradiť, aby nedošlo mm -hmm. k tomu veľkému... Jojo efektu a zrazu naozaj všetko naspäť. No, mal by vedieť postupne zaraďovať späť tie mm -hmm. sacharidy. To znamená, že keď ich je do 50 gramov denne, tak potom si ten nejaký obdobie, keď bude mať do 100 gramov denne, do 150, do 200, až sa dostane nejaké rozumné množstvo sacharydov. Mm -hmm. Mňa ešte zaujíma, kým prejdeme aj k tomu fastingu, či ste vy nejakú dietu na sebe odskúšali. Všetky. A ktorá podľa vás teda bola pre vás tá najvhodnejšia, ktorá podľa vás bola najťažšia? Mm. bola naozaj táto low-carb, o ktorej sme sa rozprávali práve, tá, Rozhodne. že vám dala zabrať? Rozhodne. Akože bola pre mňa ťažšia ako tá vegánska dieta, mm -hmm. ktorú som skúšal. A veľmi ťažké sú aj eliminačné diety, ktoré sú pre zdravotný stav, napríklad antihistaminová dieta. Ja si to všetko skúšam kvôli tomu, aby som vedel ľuďom radiť v praxi, mm -hmm. lebo ono je to, že je, je pekné v teórii vedieť povedať, čo by CDT nemal jesť, ale potom, že kde sa dostane k tomu lepku, že, že sa viete kontaminovať v kuchyni, že si dáte do sendvičovača. Uh, lepkové pečivo, kde bolo predtým lepkové pečivo, môžete mm -hmm. si ho kontaminovať. Čiže to sú také tie praktické veci, na ktoré neprídete predtým, ako sa tak zariadíte aj v praxi, hej, že kde vedieť nakupovať tie, tie potraviny a teda. Ale rozhodne, keď sa vrátim k tomu, tak takéto dieta je jedna z tých najťažších. Mm -hmm. Koľko ste takú dietu držali? Keď teda postupne všetko <laughs> skúšate, že mm -hmm. ako, sa, ako dlho ste fungovali na, na ktorej tej. Viete čo, keď dietu, bolo to pomerne dávno, lebo tak ono to, ten prvý trend bol dve, pred 2010 rokom. Mm -hmm. Takže um, možno dva týždne. Uh -huh. Uh -huh. Tak prejdeme teda k tej, čo by sme ešte jednu mohli, teda ten fasting. Uh -huh. To je známe ako post pre niekoho možno hľadovanie. Uh -huh. Tak ako by ste to opísali, možno z hľadiska kalórií, koľko príjmeme makroživín, čo je uh -huh. súčasťou tohto? Toto je napríklad dieta, ktorú som držal 6 rokov. Takže 6 rokov je pomerne dlhá doba. Tým pádom to rátam ako medzi pre niekoho udržateľnejšie diety. A, Prečo práve túto tak dlho? Lebo le, vám vyhovovala? Lebo presne, že keď som ráno išiel buď do ambulancie, kde sme robili štúdiu, alebo som išiel do práce, do, do, do ja neviem, nastretnutia, tak som vedel, že nemusím sa riešiť, že kedy sa najem a čo sa najem. Proste ráno som vstal, vtedy som ešte nepil kávu a dal som si pohár vody alebo čaju, bez cukru, bez všetkého a, a išiel som normálne existovať. Takže to bolo pre mňa jednoduché. Zistil som potom, že mi to, že mi nefungoval metabolizmus tak, ako by som chcel, takže som sa z toho dostal späť mm -hmm. z takéhoto pôstu a reálne to bolo naozaj, že keď som bol že celý týždeň na, na pôste, ja som držal ten intermittent fasting, ten 16 8, čiže 16 hodín sa pôstite, 8, 8 hodín jete, jete. Mm -hmm. Čo, čo je akože ten najjednoduchší spôsob. Štúdie hovoria skôr o tom opačnom, že, že viac štúdie je o tom, že sa je ranajky obed a skor, že skôršia večera a potom sa nie. Ja som držal naopak, lebo mi to tak viac vyhovalo do režimu, a, ale že potom, keď som napríklad, že išiel na kongres alebo niekam, že na dovolenku a boli tam raňajky na hoteli, som prišiel domov a mal som o 3-4 kg navyše. Hej, že, mm -hmm. že môj tra a cítil som na trajacom trakte, že si odvykol od toho že ráno nejaké jedlo tam... Čiže tam by musel ja, pracovať ten žalúdok Každý mm -hmm. náš orgán má nejaké cirkadiané rytmy, nejaké rytmy, kedy viac funguje, kedy menej funguje a vie sa pomerne rýchlo adaptovať. Že keď mu nedávate 3 mesiace ráno nič, tak on tie enzymy nebude púšťať. Lebo si zvykne na to, že však ráno mi nedáva ten človek nič. Potom zrazu prídete niekam, zmeníte tú dietu. Čiže preto aj keď sa robí tento post, tak malo by sa to držať, že nie že jeden deň tak, jeden deň tak, ale prosím malo by sa to držať, že stále. Tie posty O, ešte raz hovorím, nie je to žiaden zázrak, len je to, je to pre niekoho oveľa ľahšie, ako zmeniť stravu. Mm -hmm. Lebo ako som povedal už na začiatku, že fyzika, že príjem versus výdaj, tak je pre niekoho ľahšie, že neriešim, čo jem, ale že nedám si napríklad tie raňajky. Mm -hmm. hey? a, a jedine, čo zmení, že si nedá tie raňajky. Vydrží to zo začiatku, potom sa to adaptuje tak, že možno ani není hladný do obeda. A keď bežne raňakoval, ja neviem, že dva croissanty s kávou, tak zrazu nemá o 700 kalórií navyše, ale má ich menej a tým pádom začne chudnúť. To je na tomto jednoduché a preto sa to aj zaraďuje v guidelinoch do možností, ako, ako riešiť ľudí, ktorí chcú skúnuť, lebo je to, je to jednoduché na pochopenie toho človeka. No. Viete, lebo vysvetľovať nasýtené, nenasýtené tuky omega-3, omega-6 a vláknina a takéto veci, je to ťažké pre bežného človeka a toto je jedna z tých možností, ako to spraviť. Ale Znova hovorím, že musí to byť režim, musí to vedieť človek dodržiavať. Uh -huh. Kde vidí možno také, že väčšie riziko, lebo toto sú také, že tam sa ani nejak významne nemení ten denný metabolizmus, telo sa na to navykne, tam sa nedostávate do ketózy. Uh -huh. Pri dlhodobých pôstoch, ktoré trvajú 3, 4, 5, 10 dní, sa dostávate aj do stavu ketózy sú rôzne diety. Niektoré diety sú také, že okrem tohto 16 k 8 uh, sú, že, že time, to sa volá, že time-restricted fasting, čiže časovo obmedzené uh, obmedzený pôsobenie. Potom máme, že alternate-day fasting, čiže alternované dny, kedy jem, kedy nejem. Mm -hmm. A potom sú také, že napríklad 5 k 2, čo sú také dlhšie pôsty, že 5 dní jem, 2 dní nejem. A to už je také, že hraničné s tým, ako sa tvoria tiekéto látky. A potom sú aj také, že dlhé pôsty, že niekto drží 7 10 dní. No. 10 dní. Mm. A tam vidím najväčšie riziko v tom, že uh, okrem toho, že mala mal by sa tam doplňať teda určite aj voda a aj sol, uh, možno nejaké minerály, tak... Uh, tak to riziko vidím v tom, okrem týchto základných vecí, že by sa človek dostal do hypoklíkemie, že je znižené množstvo cukru v krvi a atď, atď, atď. Tak riziko vidím asi v tom, že sa stráca veľké množstvo svalovej hmoty počas toho. Ktorú potom, keď niekto začne jesť viac bielkovín, môže nadobudnúť, ale mm. ak nie je dostatočné množstvo bielkovín, tak postupne plíživo stráca svalovú hmotu. A ja by som osobne neobetoval tú svalovú hmotu pre nejaký... Málo významný efekt niečo, čo ešte nemáme potvrdené vo vede. Hm, čiže to môže byť jedno minus. Čo to bolo u vás? Alebo čo môže byť ešte iné, také ale aj zdraví, možno nebezpečné, keď by sme držali ten fasting? Prečo môže byť nevyhovujúca pre niekoho táto dieta? No, Čo vám po tých šiestich rokoch začalo vadiť? A začalo mi vadiť to, že ja som, taký, ja som konzervant energie. Sú také dva základné typy, že konzervant na radiator. Uh, ja som mal vždy problém s hmotnosťou. Ako mm. dieťa som bol obezné dieťa. Takže, takže pomerne ľahko by sa na mňa lepila akákoľvek živina. Takže som zistil, že tie raňajky potrebujem, lebo mi to rozprúdi uh, energiu v mm. tele a potom nemám takú chuť maškrtiť po obede, keď si dám dostatok mm -hmm. bielkovín a dostatok energie ráno, takže uh, som zistil, že mi to prestalo vyhovovať a že som si našiel ten čas na tie raňajky. Momentálne jem 3 až 4 denne a vyhovuje mi to... To sú aj tie odporúčania, že 2 až 4 denne by sme mali jesť. Ale mm -hmm. niekto naozaj môže fungovať dobre na tých 5-6 jedál denne, hej? Mm -hmm. že stabilne je menšie porcie, vie si udržať kalorický príjem a vyhovuje mu to. Fajn, ale pre väčšinu ľudí do reálneho života je to už pomerne dozjedal. Mm -hmm. Niektorí výskume výskumy hovoria, že touto dietou dokážeme priemerný biologický vek znížiť o 2,5 roka, respektíve povedzme, že pomaliť proces stárnutia. Mm -hmm. Čo na toto hovoríte? Keby niekto chcel byť väčšine mladý, si povie, budem fastingovať. Tak, takto, že, že, keď si porovnáme reálne, že také, že silné data zo štúdií, že fasting versus kalorická reštrikcia, či zniženie kalórií, že, že každý deň a, a stále, tak sú tam také isté e, zlepšenia z mm hľadiska -hmm. toho starnutia. Čiže... A, a to chcem povedať, že pre niekoho je to ľahšie. Takým spôsobom, pre niekoho ľahšie takým spôsobom. Hej, že pre niekoho... Mali by sme dodržiavať režim, ktorý je pre nás dlhodobo udržateľný. Čiže po, niekto mi povie, že ja nepotrebujem jesť až tak cestoviny, nechutí mi chleba, mm -hmm. tak znížime tieto živiny, tým pádom sa dostane do kalorického deficitu. Mm -hmm. Takýmto spôsobom. Niekomu naopak mi povie, že ja nemám rád tučné veci, mám rád sladké, tak mu znížime tuky, dostane sa do kalorického deficitu. Niekto sa dostane do kalorického deficitu tým, že obmedzí napríklad jedlo. jedlo. Niekto obmedzí všetky porcie, že dokáže to spraviť. Ja by som to nedokázal spraviť. Mm -hmm. Čiže naozaj je to o tom individuálnom hľadaní, aj tie odporúčania sú pomerne individuálne. Také to, že keď, sa, keď by som to uzavrel, že čo je teraz najviac odporúčaná dieta, je tá mediteránska dieta, čiže dieta, ktorá je založená na princípoch stredomorskej stravy. Mm -hmm. a, a, tie princípy sú také, ktoré všetci už počuli, že je proste zeleninu, ovocie, strukoviny, ryby, olivový olej, celozrné obilniny, zemiaky, bataty, a oriešky v menšom množstve, meso v menšom množstve, mliečne potraviny v menšom množstve, vajíčka v menšom množstve. Výbavené? Je to aj vaše nejaké odporúčanie, keby som vám dala na Určite. záver nejaké, že čo by ste povedali divákom, ako sa majú stravovať alebo teda zmeniť životný štýl tak, aby napríklad presne do toho spomínaného leta teda schudli, nemajú to byť práve takéto krátkodobé diety, lebo Určite. sa s nimi viaže aj možno ten jeho efekt. A presne tak, a štatisticky tí ľudia, čo držia diety, skôr primerajú potom, Je, že, že málo kto si vie udržať tú, že... Schudnete napríklad 30 kg a udržíte si to. Telo na to často reaguje a má také tie nitky, ktoré, na ktoré vie proste, e, zatlačiť a, a tým pádom vás chce vrátiť na tú pôvodnú hmotnosť. Lebo keď si držíte, ja neviem, že plíživo sa dostáva niekto z 90 na 100 kg v priebehu 10 rokov. A potom zo 100 sa dostane na 80 za mesiac. To telo robí všetko preto, aby sa vrátilo. Čiže preto chcem, aby to bolo dlhodobo udržateľné a preto je tá mediteránska dieta, tá, to strávanie takéto, že je tam všetko pestrosť, je tam že čo najmenej spracovaných potravín, najväčšia škála tých, tých živín a, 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 viem to takto udržať. Akože, tú večeru mám stále skoršiu, čiže akože môžeme povedať, že jem, ja neviem, že 12 až 14 hodín denne, Uh, Není to určite 8, ako to bolo kedysi, ale vyhovujem mi mať skoršiu večeru, pretože sa mi zle zaspáva, keď mm -hmm. mám skoršiu mám večeru. A to sú iba moje odporúčania, že to, je, to funguje mne. Každému bude fungovať naozaj niečo iné. Ale tá mediteránska strana má najviac dôkazov vo vede. Takže to je aj niečo, čo môžeme odporúčať. Mm -hmm. A neexistuje podľa vás nejaká, keď tu sme mali teda veľa vecí, ktoré boli vylúčované, neexistuje nejaká potravina, ktorá naozaj poviete, že ale táto by sa nemala jesť. Nie, neexistuje. Ja hovorím, je potrebné že... všetko zaradiť. Jasné, a však aj čískek si môžete dať keď si ho dáte raz za čas. Keď ho máte rada a zoberiem vám ho z jedálničku, tak budete niekde v podvedomí tak nad ním rozmýšľať, že, že potom naozaj po ňom siahnete. Dobre, tak ja vám ďakujem za dnešné rady no. a aj informácie, ktoré ste nám poskytli a prajem všetko dobré. Ďakujem za pozvanie.